Tu bliższy. Aha, no jasne. Boi się, pretože som veľký zlý vlk. Takto príbehu som za zloducha. Toto je moja partia. Slečna Tarantula, pán Žralok, pán Piraňa a pán Had. Všetci na príjme? Príjem. Sme smradi. Chaos volá, vážený. Žralok, je čas spraviť rozruch. Môžem improvizovať? Fajn, ale sci to. Prišlo to na mňa, rodím! Je tu nejaký lekár? Alebo aspoň pár ochrankárov, čo by mi mohli pribehnúť na pomoc? Odjak živa nás každý považuje za zločinca. Osud nám rozdal karty a my sa s nimi musíme naučiť hrať. To nič, pomôžem vám. Ste celá, madam. Ďakujem ti, môj milý. Si nesmierne dobrý chlapec. Počkaj, čo? I'm the bad guy. Pohoda, bratríko? Pohoda, hej. Premýšľaš nad tým, aké by to bolo, keby sa nás svet nebál? Tak to nehrozí. Vážený, skúsime to po dobrom. Udrazi sa do hlavy. Títo smradi nemajú dobrú reputáciu. Zišla by sa im premen. So criminal. A náš rešpekt je v háji. Už ma nebaví, že ma stále odstrkujú. Čak nechcem byť. Čo? Smrad. Musíš si vybrať medzi priateľmi a dobrým životom. Ale ja žiadnych iných priateľov nemám. Máte šancu napísať svoj vlastný príbeh. Čo môžete stratiť? Čo ja viem, dôstojnosť? No, nie že by ste ešte nejakú mali. So you're a tough guy, like you're really rough guy. Tu je laboratórium plné bezbranných morských prasiat. Ja ich zachránim. Doteraz si sa do ničoho nehnul. No tak, Had, otváraj. Nestresuj, nie je to také jednoduché. Had, zbláznil si sa. Mal si ich zachrániť a nie zjesť. Myslím, že teraz sú už na lepšom mieste. I'm the bad side.